Co nám povíte, holky? A ještě si dajte hore. Tyto. Počkej. Tuto na boku. Máš nočík? A ty máš tiež tuto na boku nočík. No teraz sa pozrite. Budete na YouTube. A ešte jedno. No babi, aj ty. Daj si sklíčko. Ty si zjebal. Jak Marťan. To musíš nahať, dej som. Som taký vtip. A keď poviem, tak sa tu našla, okej? Raz na tri. Počkajte, tak rýchlo môj foťák nedokáže zamrať bolesť. Takže teraz. Najlepšie oblečeme ich do normálnej výstroje. Holky, jednu za druhou vás oblečeme do mojej výstroje.